I get those goosebumps every time. I get those goosebumps every time. Pekný sviatočný deň prajem celej rodine patriotov, ako aj všetkým fanúšikom slovenského basketbalu, ktorí sa rozhodli vypočuť si prvý diel podcastu nášho klubu. Pomenovali sme ho basketbalovo 1 na 1. Veríme, že vás tento formát rozhovorov s ľuďmi, ktorí sa podieľajú na úspešnom pôsobení našej značky, zaujíme. Ak všetko pôjde dobre, radi by sme produkovali v dvojtýždňovom cykle. Radi by sme do ďalších dielov zapojili patriotov z každej časti klubu, či už z palubovky, lavičky, kancelárie, ako aj ľudí, ktorí sú v pozadí nášho úspešného projektu. Na úvod by som chcel ešte povedať, že budeme veľmi radi za každú reakciu či nápad na vylepšenie, ako aj za tipy, koho z klubu by ste radi počuli na hosťovskej stoličke v ďalších častiach. Tak poďme na to. Prvým hosťom nášho podcastu nie je nikto iný ako aktuálne najúspešnejší tréner slovenskej basketbalovej lige, trojnásobný majster Slovenska, víťaz slovenského pohára, asistent reprezentačného trénera pri A tíme mužov, ale hlavne tréner Levických patriotov Michal Madzin. Miško, vitaj. Pekný vianočný deň. Začneme aktuálne. Tešíš sa už na pár vianočných dní voľna? Aktuálne máme za sebou možno väčšiu časť voľna ako pred sebou, čiže teším sa aj na tie krátke chvíle voľna, stravím ich s rodinou, takže určite vzácne. Ako ty vnímaš zápasy okolo Vianočných sviatkov? Mali by sa podľa teba hrať, alebo malo by byť viac voľna? Úprimne nemám rád tieto dátumy zápasové, ale napríklad minulého roku sme hrali 23. decembra a to mi príde vhodnejšie, pretože naozaj po zápase môžeme sa sviatočne rozísť a nejaké voľna práve cez tie sviatkové dni sú, myslím, také, ktoré v každej profesii prídu vhod ako voľné, ale zároveň rešpektujeme to, že robíme robotu, ktorá baví ľudí a to, že prídeme potom do haly a budeme mať zápas 27. alebo 26. ako bolo vyžrebované, je ako keby daň za to, aký druh roboty robíme. Aktuálne hrá náš tým fakt dobre, je radosť pozerať na chalanov. Občas si až hovorím, že škoda, že už to nie je ten československý pohár alebo playoff. Aktuálne ťaháme víťaznú sériu 12 zápasov v rade. A pamätám si na jedného slovenského trénera, ktorý keď sa mu družstvo takto extrémne darilo, tak na schvál pomiešal zostavu a spravil nejaký zlý zápas pre svoj tím a odôvodnil to tak, aby proste družstvo až príliš nebolo v pohode a potom v tej rozhodujúcej časti sezóny, aby nezlyhalo, aby proste to narušenie niekedy príde vhod. Ako to vnímaš takéto niečo? Napadlo by ťa niečo takéto? Počul som o tom, ale nikdy by mi to nenapadlo. Nemám s tým žiadnu skúsenosť a do ničoho sa neplánujeme púšťať podobného. Ak niečo nevyjde, tak môžeme povedať, že sme to urobili na schvál, ale nie. Ako ja mám radšej, keď je nejaká séria, ako momentálne máme, každý tréning a každé stretnutie s chalanmi je o to príjemnejšie, keď je tam pozitívna nálada a fungujeme v nejakej mentálnej pohode, takže myslím, že momentálne OK, ale vieme, že to nie je rozhodujúca časť sezóny a verím, že tak ako sa v každej sezóne a každému týmu vyskytne nejaké takéto obdobie darenia menej a darenia viac, tak verím, že v pravý čas nájdeme práve tú vlnu hore a že aj v tie rozhodujúce chvíle budeme ten tým, ktorý dokáže zvládnuť tie rozhodujúce zápasy. My sme sa o tom aj nedávno bavili, že teraz tie zápasy, čo sme hrali proti možno tým týmom, ktorí nie sú úplne top v tabulke, ale sú aj nižšie, že to družstvo v tých zápasoch ukázalo takú vlastnosť, z ktorej možno aj tie minulé úspešné družstva až nemali, proste, že fakt nevypustili nič. Aj v tých momentoch, kedy by sa to možno dalo odpustiť a ten človek by to aj pochopil, ani tí hráči zo základnej päťky nevypustili nič. Myslím si, že to je skvelý poznatok pred zvyškom sezóny. Hlavne to, myslím, hovorí o charaktere chalanov. Naozaj každý zápas odmakajú naplno a je to potešiteľné zistenie. Na druhej strane, ako hovoríme, sú zápasy, ktoré lámú sezónu a ktoré sú dôležitejšie alebo rozhodujúce pre úspech v sezóne a je dôležité, aby sme tam dokázali ukázať našu tvár a
byť ten tým, ktorý ten zápas zvládne výsledkovo. Vráťme sa teraz trošku ešte naspäť do histórie a potom sa postupne prepracujeme až v súčasnosti. Ak ma pamäť neklame, toto je tvoja 6. sezóna na lavičke Patriotov. Spomínaš si ešte na moment, keď som ti zavolal prvýkrát? Pamätám si, lebo to bolo trošku špecificky. Cestoval som vlakom, čiže nesedel som doma, alebo nebol som niekde v telocvični, čiže pamätám, jasné. Ja sa pamätám aj na to, keď sme sa prvýkrát stretli, bolo to Bešeňové na Kolibe. A tam už vlastne išli aj majitelia klubu a tam sme sa prvýkrát bavili o nejakej tej dlhodobej vízii klubu, ktorá už vtedy bola trošku naštartovaná, ale aj nasmerovaná, ale chceli sme pokračovať ďalej a možno tam niečo ešte doplniť nejaké veci. A práve teba sme si vtedy vybrali za tú správnu osobu, ktorá by tú loď mala nasmerovať do tých dobrých prístavov. Olitoval si niekedy možno za ten čas, čo si tu, že si vtedy povedal nám svoje áno? A teraz budem úplne úprimný. Myslím si, že prišli momenty, kedy hlavne v tých začiatok nebolo to ľahké. Čiže nejdem teraz hovoriť za to, že už máme niečo možno za sebou dlhšie a prišli potom aj tie krajšie a príjemnejšie a úspešnejšie časy. Ale možno v začiatkoch boli momenty, kedy som si aj povedal, že možno to bolo priveľké sústo, ne v správnom čase a tak ďalej, ale všetko sa pre niečo deje a na konci dňa sa to obratilo v dobre, ale hovorím, boli momenty a chceli sme byť úprimní a boli momenty, kedy boli to ťažšie časy. Mali sme tam najskôr covidovú sezónu, potom sme prehrali finále so Spišiakmi. Možno, že práve to bolo také obdobie, že klub bol síce nasmerovaný správne, veľa vecí sme robili dobre, ale takisto ako vy tréneri, aj my v manažmente stále sa učíme, stále sa niekde posúvame, ale myslím si, že tá trpezlivosť aj teba, aj nás vo vedení sa potom v tých ďalších rokoch odzrkadlila a priniesla tie vytúžené úspechy. Ja za seba môžem povedať, že myslím, že hlavne vďaka trpezlivosti a nejakej zhovievavosti voči mne je aj nejaké pokračovanie tohto príbehu, takže ja si to vážim a nikdy na to nezabudnem. Zároveň, či to bolo prvý deň, alebo je to teraz predposledný, alebo posledný, alebo momentálne priebežný deň, tak si stále chcem odrobiť všetko tak, aby som si mohol povedať, že som to urobil najlepšie, ako som vedel, v najlepšom nejakom svedomí pre tým. Tie rozhodnutia sa dejú v nejakom čase, možno keď sa niekto obzrie spätne, tak by to urobil ináč, možno aj ja, alebo spolu s Lacom Lutovským by sme to urobili ináč, ale hovorím, všetko sa v tom danom čase javilo, alebo sme mysleli, že je to tak sme to tak aj riešili. Čiže hovorím, bola aj tá covidová sezóna veľmi náročná, prišla obdobie, ktoré nezažil nikto z nás, bolo to niečo úplne nečakané, nechcem povedať nové, lebo to nebolo nič príjemné, ale každý človek si musel tým prejsť a možno hovorím opäť, ja si stále hovorím, že všetko sa deje pre nejakú príčinu a ono sa to aj stalo a som rád, že prišli lepšie časy, to naozaj, že tie obdobia potom boli už tie radosnejšie, úspešnejšie, veselšie, zážitkovejšie, takže vážime si. A možno aj práve preto, že sme mali pred týmto obdobie možno ťažšie, tak o to viac si vážime to lepšie. Sezóna 2021-22 bola taká prelomová, by som povedal, a my dva si asi budeme pamätať navždy, lebo sa tam diali veľké veci. A okrem toho, že sme vyhrali Alpe Adria Cup, najskôr sa narodil Timotej, potom o 2 týždne prišiel na svet tvoj malý Miško a za 2 mesiace na to sme dvíhali nad hlavu majstrovský titul a veľké spomienky a veľký rok. emócie. Okrem toho je 22 moje číslo, čiže 2022 je niečo, čo sa nebude dať zabudnúť pre mňa. A pamätám si, ako vo finále Alpe Adria Cupu som mal telefón prvýkrát v živote a asi aj posledný na lavičke so sebou, lebo už mohlo prísť nejaké obdobie, že sa budú diať v rodine veci, ktoré sa takisto vlastne idú diať prvýkrát v živote pre mňa, čiže bol to deň, ktorý ako naozaj, ako finále, alebo musím povedať semifinále Alpe Adria Cup, to sú zápasy, ktoré nikdy nezabudnem
alebo aj dní celkovo to obdobie, aké vtedy bolo, či v osobnom živote basketbalovom, bolo neuveriteľné a víťazstvo Alpia Adria Cup a hneď následné narodenie syna v tom následujúcom týždni, ktoré bolo, to je krásne obdobie a potom to bolo ešte doplnené titulom v lige, takže super sa o tom rozpráva a spomína a hovorím, rok, na ktorý určite nezabudnem ani ja, asi určite ani ty, ale ja verím, že vo viacerých nás v týme to zanechalo špeciálne dojmy. Ja môžem za seba povedať, že ma narodenie Timotea dosť ovplyvnilo, myslím aj tak povahovo, že som sa stal kľudnejším človekom. Prestal som možno niektoré veci prežívať tak, ako som to predtým prežíval. A ako to bolo u teba? Najskôr prišiel Miško, potom Matias. Ako to zmenilo teba? Neviem, či som kľudnejší. Ohľadom, myslím, fungovania doma a tak ďalej, keďže vidím, čo teraz doma máme. Ale všetko v rámci obrovskej radosti z toho, že sú živí, že sú to chalani, ktorí sú evidentne športovo nastavení, takže máme to veselé, ale musím povedať, že možno nejak zmenilo, ale pocit príchodu domov je vždy neopísateľný. Hej. Čiže keď nás tam čakajú dvaja malí chalani, ktorí sa celý deň tešia, ako sa vrátite, tak je to super. Určite áno. Môžem potvrdiť. V sezóne 2023 sme si prvýkrát s Levicami zahrali európske poháre. Bola to obrovská skúsenosť, myslím, a ten úvod bol fakt ako z rozprávky. Malaga. Sú to síce už viac ako 3 roky, ale stále sú tie emócie veľmi silné. Keď sa na to spomeniem, ako sa v hoteli striedali tie týmy, prichádzali, odchádzali a my sme tam stále boli až do konca. A proste berem to ako jeden z najväčších basketbalových zážitkov. Ty? Určite. Od úplného prostredia, v akom sme bývali a v akom sme sa pohybovali a od toho, že sme sa reálne balili na neurčité obdobie a nevedeli sa, na koľko dní sa máme vôbec baliť, tak tie momenty, ktoré sa nám tam udiali a presne ako si povedal, že to, že sme postupne iba videli, ako sa zužuje v reštaurácii počet stolov, ale naše logo tam stále ostávalo a ako sme už na chodbách stretali týmy, ktoré si zabukovali hotel na dlhšie obdobie, alebo rátali s tým, že tam proste budú a nakoniec sme tam boli my, tak krásne. Aj skúsenosť, ale to je, ako poviem, zážitok, alebo ako vám povedať, že niečo, čo sa určite nečakalo, ale stalo a to sú možno práve o to krajšie ešte tie momenty a tie emócie pozápasové si dodnes pamätám, ako hráči reagovali na tie víťazstvá a tak ďalej. Bolo to úžasné. Bol tam potom aj skvelý rok v tom FIBA Cupe, fakt vynikajúce zápasy, doma tesné prehry, ale potom víťazstvá vonku, aj keď už z tej druhej fázy sa nám nepodarilo postúpiť ďalej, ale veľa tomu nechybalo. Ale čo by som ešte určite spomenul, bolo finále proti Komárnu, keď sme prehrávali vlastne 3-1 na zápasy a dokázali sme to otočiť na 4-3 a fakt regionálne derby s takýmto vyvrcholením a po náročnej sezóne, extrémne náročnej sezóne asi je veľmi ťažké nájsť ešte silu fyzickú, možno, že aj hlava chce, ale to telo, aby aj po 50 zápasoch, aby proste dokázalo v závere sezóny otočiť proti naštartovanému súperovi takúto sériu a zvlášť ešte, keď musíš vyhrať aj zápas vonku. Možno lepšia otázka na hráča, čo sa týka fyzického nastavenia, ale ja si myslím, že ak hlava veľmi chce a tá motivácia, aká bola v nás, tak sa dokázala tá únava prekonať a podarilo sa to celé. Keď tá sezóna sa zoberie, že sme boli v základnej skupine 0-3 a išli na Balkán v rámci FIBA Cupu, ktorý mal v tom čase 3-0 a my sme dokázali tým víťazstvom ako keby zlomiť ten vývoj skupiny a nakoniec z tej skupiny ešte postúpiť, čiže z kvázi bezvýchodiskovej situácie urobiť nejaký postup, ktorý nie je samozrejmosťou a ešte v tej istej sezóne zvrátiť finálovú sériu z 1-3 na 4-3, tak to je ako veľká vec toho týmu, aký skutočne silný bol. A hovorím, dobre sa o tom rozpráva, lebo sa to zvládlo. V priebehu to určite nebolo jednoduché, ale
hovorím, ten tým bol zomknutý a súdržný a kvalitný a to sa nakoniec vrátilo a podarilo. A vrátim sa ešte k tej BCL-ke a potom vlastne v tých ďalších rokoch, kde sme podľa mňa trošku trpeli na to, že v lete po úspešnej sezóne prišla prestavba tímu a hlavne tí legionári sa vymenili a bohužiaľ, je to tak a je to nastavené rovnako pre všetkých, že tá kvalifikácia Ligy majstrov začína veľmi skoro, je to už v septembri a po tých zmenách v tom týme a ja si stále hovorím, že ja by som tú kvalifikáciu chcel hrať na konci sezóny predtým, lebo proste ja si myslím, že to družstvo by úplne inak vyzeralo a úplne by podľa mňa malo oveľa väčšiu šancu na postup. Čo myslíš? V každom prípade si myslím, že je to rovnaké pre všetkých a tie týmy vedia, že sa tak asi stane a teda už možno teraz sme trošku múdrejší, lebo už vieme zhruba v akých termínoch sa to deje. Vtedy sme skôr ešte, a pamätám si tie časy, keď sme ešte možno aj v tom letnom období alebo klub bol ešte v tom rozhodovacom procese, či sa do toho vôbec pôjde, či to vyjde a tak ďalej. Čiže určite je to iné, ale opäť chcem tak povedať, že pozerám sa na to tak, že je to vlastne rovnaké podmienky pre všetkých. Čiže to, že je to septembrový termín alebo niekde v polke septembra je také isté, ako to bolo vtedy pre nás a Kerment, tak je to aj pre Larnaku v tom ďalšom roku alebo Kutaisi v tom ďalšom. Čiže termín trošku basketbalovo zvláštny alebo menej frekventovaný, ale rovnaký. Čiže ide o tom, ako sa tie týmy a kluby dokážu nastaviť a určite je výhoda udržať kader, ale ako si povedal, je to asi v športe taký vývoj a je to prirodzené, že tá fluktuácia príde. Myslím, že môžem za nás všetkých povedať, že to, ako vôbec dlho sa jadro slovenských hráčov dokázalo držať a okolo toho vyskladať potom zahraničné doplnenia a posily, tak obrovský klobúk dole a to práve Levice urobilo tým silným tímom, že to jadro bolo také súdržné, silné a časom aj skúsené a charakterovo neskutočné, že bolo ako keby obrovskou výhodou voči a hlavne tímom na Slovensku ho doplňať už len potom zahraničnými tímami hráčmi a myslím, že sa to aj potom potvrdilo a prejavilo na ihrisku. Tento rok sme druhýkrát po sebe boli v Antálii v Turecku, síce je tam super teplo a pekné more a mali sme tam veľa fanúšikov, ale asi by sme už sa pozreli do nejakej inej destinácie. Čo? A neviem, čo som bol v tom mori, musím povedať. A to je paradox, že už koľko dní sme tam strávili, ale je to pre nás aj pracovný čas, čiže určite destinácia by mohla byť iná, ale ako by som to najradšej povedal, že aby sme sa tam objavili. Nech tam ideme aj 5 krát po sebe do Antalii, len nech tam sme hlavne z toho športového hľadiska. Čiže mne sa v Antalii páči a poďme tam, keď sa to tam bude konať. Majstrovský hat-trick sme završili víťazstvom nad Spišiakmi a vysokým víťazstvom v poslednom zápase na ich palubovke. A nevyšiel nám akurát ten tretí domáci zápas, kedy na tým doľahla taká ťarcha nutnosti vyhrať. Hala bola totálne vypredaná, bol tu jarmok. Veľa sa aj na mňa sa už veľa hovorilo o slávach a všetkom okolo toho. To družstvo malo kvalitu, bolo podľa mňa zrelé na titul a predsa len prišiel taký výbuch. Dá sa niečo v tých hlavách zmeniť tým chlapcom pred tým zápasom, že proste bolo na nich cítiť, že sú extrémne zviazaní. A to je na tom športe super. Ako náhle myslím si, že v tom zápase sa výrazne ukázalo, ako mentalita vplýva na výkon v športe. Ale ja si myslím, že to je na tomto super a krásne na športe, že vopred nie je nič dané. Veľké veci sa dajú diať, čo sa potvrdilo aj v tejto sezóne. O tom to je a možno naozaj veľmi ťažká situácia, alebo taká, a nechcem povedať nepríjemná, je super, že je príjemné, že je 2-0 a každý očakáva, že sa to zvládne, ale tie nejaké 2 alebo 3 dní, koľko bolo medzi zápasmi z 2-0 na ten zápas 2-1 bolo vlastne naozaj ako som stretol ten štrngal šampanským
rozmýšľal, kam to ide zachladiť. Čiže myslím si, že tak, jak sme to riešili my, tak, jak sme sa s tým stretávali my, tak sa s tým stretli aj hráči a hovorím, v tom nastavení, nehovorím, že je to ťažké, je to príjemné, ale ukazuje sa, ako je dôležité zvládnuť aj ten posledný krok pri tých všetkých očakávaniach a nastaveniach, ale som rád, že napriek tomu, že to nevyšlo, tak proste tam neprišiel nejaký zlom a že o 2-3 dní sme boli tým, ktorý dominoval na ihrisku super a opäť všetko ako má byť. Zažili sme si oslavu titulu cestou. Dlhšia cesta pre nás ani nie je, čiže možno aj parada. A zase niečo nové, takže všetko je asi tak, ako to malo byť. Fanúšikov by možno zaujímalo, že ktorý z tých 3 majstrovských tímov, respektíve tohto ročného podľa teba, keby sa stretol v nejakých vzájomných zápasoch, že ktorý by podľa teba bol najsilnejší, či ten so tou silnou slovenskou osou prvý rok, alebo ten s Laporníkom, ten s Wheelerom, alebo teraz s Tajomníkom, ktorý nedávno odišiel. No, veľmi ťažká otázka. Vždy sa najľahšie spomína na to, čo teraz beží, alebo čo bolo nedávno a ťažšie na to, čo bolo neskôr, ale čo myslíš? Neviem, každý tým je niečím špeciálny, asi veľmi nezaujímavá odpoveď, ale veľmi ťažko porovnať. A ja hovorím, veľká vec bola tá slovenská os toho týmu a ako vlastne keď ešte sa úplne vrátim k tomu nášmu prvému stretnutiu, tam veľakrát bolo spomenuté práve to, že ide byť čas, kedy dozrel čas pre všetkých slovenských hráčov, ktorí už dlhodobejšie boli v Leviciach, aby prebrali tie posty lídrov a to, že sa to vlastne v priebehu tých najbližších mesiacov a potom rokov stalo, tak je ako veľmi super spomienka. Ako dobre na to spomínam, takže hovorím, že ten tým s tou slovenskou vetvou väčšou bol naozaj veľmi zaujímavý týmto, že proste tam to bolo také trošku iné. A tieto posledné možno ťažšie porovnať veľmi to. Keď by sme mohli aj o tomto týme rozprávať na konci sezóny, že ideme porovnávať majstrovské týmy, čiže momentálne držíme palce nám teraz v týchto dňoch. A keď spomínaš tú slovenskú os, tak sa môžeme na chvíľku pristaviť pri chalanoch mladých, ktorí postupne možno začínajú dorastať do toho, aby boli možno za 2-3 roky na tej úrovni, ako boli Krajčovič, Bachán a ďalší chalani. Hovorím konkrétne o Paťovi Pažickom, Alexovi Krajčovičovi, Dano Chaban tam je. Myslím si, že tento rok išlo to pomaly rok po roku, stále dostali trošku viac minút, ale teraz som si akurát pozeral štatistiky, či už Alexa alebo Paža. Tie minúty išli výrazne hore a už vidím aj pri tých striedaniach, ktoré s Lácom robíte, proste, že nebudete sa tých chalanov hodiť do tej vody, že už sú trošku ošľahaní tými zápasmi a už to nie je len také striedanie z nutnosti, ale už je to reálne pustenie toho chalana do toho zápasu s reálnymi úlohami. Ako to vnímaš ty? Ono to možno aj tí chalani možno nebudú úplne tomu veriť, ale ja ich mám strašne rád a ja by som bol najradšej, keby mohli hrať celé zápasy a tak ďalej, ale treba si uvedomiť aj to, že sa ten tým posledné 3 roky stavia aj na FIBA pohár a tá konkurencia pre nich potom na ich postoch je častokrát naozaj na takej úrovni, že musia extrémne bojovať o to, aby si tú minútu zaslúžili. Na druhej strane je to takisto vývoj. Prvé roky ešte, keď spomeniem, okrem tých lídrov, boli tu aj Martin Danielič alebo Patrik Adamik. Je tu ešte stále s nami Solčo, ktorý momentálne je na tom hosťovaní, ale tiež nie je ľahké hneď tým mladším chlapcom prebiť ešte tých, ktorí stále čakajú na tú šancu. Čiže či príchod Páža pred 4 rokmi, alebo potom Alexa spolu so Solčom, ktorí hrajú vlastne na rovnakej pozícii. Nie je veľmi ľahké, že vlastne ich konkurent nebol len ten zahraničný hráč alebo skúsenejší Slovak, ale ešte aj jeden druhému navzájom. Čiže nie je to jednoduché proste nazbierať tie minuty vo väčšom počte
počas tej sezóny a hlavne pri tých ambíciách a očakávaniach výsledkových v rámci klubu. Čiže aj to je nejaký prirodzený vývoj. Momentálne sa to trošku zužilo a tým pádom aj tá šanca alebo to roztrieštenie minút medzi viacerých neprichádza a všetky si zbierajú títo chalani a je ich tým pádom viac. Ale hovorím, je obdobie, kedy je to výraznejšie, príde obdobie, alebo je obdobie, kedy by sami chceli ešte tých minút viac, ale myslím, že aj práve to, že sú výborne nastavení, tvrdo pracujúci, naozaj výborne charakterovo nastavení a idú si za tým svojim cieľom a snom dlhodobým, tak sa im to, verím, že už postupne vracia a verím, že sa im to určite sa im to vráti, pretože vidím, ako makajú a ako sa posúvajú a to ešte nechcem hovoriť o tom Pážovom príbehu, ktorý asi tu môže byť na 3 diely, ale ako ja som neskutočne rád za nich. Vrátil by som sa ešte k jednému menu, Ty Nichols. Sami dobre vieme, ako sme sa v lete trápili a koľko nás to stálo energie, síl a pozerania videí, kým sme našli rozhrávača, po akom sme túžili. Už sme tam boli dohodnutí s iným hráčom na poslednú chvíľu. Chvíľu sme ho mali, potom sme ho zrazu nemali. Proste bolo to fakt ťažké obdobie. Až nakoniec sa tam nejak v tých mailoch priplietol Taj a podarilo sa nám ho podpísať. A nebudem sa povedať, že to bol taký poklad na Striebornom jazere. Ako fakt. A podľa mňa, keď si teraz spomenieme na to, čo nám hovorili tie ostatné kluby, tie české kluby, keď sme sa ho pýtali, tak všetko sa do bodky splnilo. Ako si ho videl ty? Keď sa ešte vrátim k tomu výberu, myslím, že každé leto sa nám to už pomaly stane, že je to taká naozaj, je to príbeh, o ktorom by sa dalo dlho rozprávať, celkovo je to vyberanie a na konci dňa aj to komunikovanie a úplné ukončenie teda alebo nastavenie tej spolupráce, nielen čo sa týka výberu, ale potom už konkrétne aj tá komunikácia s agentmi a hráčmi. A myslím si, že keď sme ho videli, nebolo to práve úplne. Ja si myslím, že v tom čase, keď sme ešte prvé dni povedali, ešte stále sme neboli si istí, že či to je úplne ten typ, ktorý bude ten pasujúci do tej skladačky. Vzhľadom na to, že sme hľadali možno čiste rozohrávača a on v tých posledných sezónach nebol práve na tom poste úplne využívaný. Ale tak ako si povedal, pri tých ďalších komunikáciách či s trénermi minuloročnými alebo vlastne nejakými spoluhráčmi z Českej ligy, tak nás to ako keby možno trošku upokojilo v tom, že tá kvalita bude dostatočne veľká na to, aby aj na tej pozícii, ktorá možno nie je úplne jeho prirodzená, urobil rozdiel a sami sme mohli vidieť, že bol to správny ťah alebo správny typ hráča, ktorý potom našiel v rámci tých svojich kvalít ako keby upravil tú svoju hru aj pre ten tým a veľké veci dokázal ukázať a spolupráci samozrejme s celým kolektívom, aby to nebolo bolo to vo veľkej časti bol samozrejme líder a nejaký ťahuň Taj, ale samozrejme ten basketbal musia hrať všetci spolu a ten tým dokázal aj napriek jeho rozličnosti a ako keby nejaké špeciálnosti dokázal akceptovať všetko, či na ihrisku, mimo ihriska a vytvoril sa taký kolektív, ktorý potom mohol hrať veľké zápasy. Ja by som spomenul určite zápas v Bursaspore, to je, ako ja si to určite teraz cez sviatky pozriem, lebo to bolo niečo neskutočné, akože pre mňa to bol fakt top zápas mojej kariéry pri basketbale a to proste, že ako ten super vedel, hej, že ten Taj je ten hráč, ktorého musia oni odrezať, keď chcú nad nami vyhrať a proste čo tam on s nimi spravil a stváral a čo tam dokázal pripraviť pozície pre spoluhráčov, aké ťažké strely dokázal dať, tak akože toho posunul v mojich očiach fakt na úplne iný basketbalový level. Ako Bursaspor jednoznačne neuveriteľný zápas a našiel by som určite aj viac, ktorých by sme mohli podobne skonštatovať jeho nejaký prínos pre ten tým. Držím mu ja teraz palce na tom ďalšom leveli, aby svoju výnimočnosť dokázal
mal možnosť, dostal šancu ju ako keby pretaviť. Nie je jednoduché prejsť z Čech alebo do Slovenska, do nemeckej Bundesligy a vidíme to aj teraz, čo trošku sledujeme to Taja, že proste zrazu je to hráč, ktorý vybieha z lavičky, zrazu je to hráč, ktorý sa šmykne na palubovke a je vystriedaný. A nie je to podľa mňa ani pre neho teraz tá situácia je úplne jednoduchá. Sa chcem spýtať, či si náhodou s ním nekomunikoval, respektíve či máš nejakú odozvu z Nemecka a ako hodnotíš ten jeho prechod a do tej rozbehnutej sezóny do veľmi silnej ligy a silného tímu? Boli sme v kontakte len počas toho diania, keď sa vlastne presúval z nášho tímu do Oldenburgu, ale musím povedať, že pri tomto zápasovom rytme, ktorý sme posledné dni a týždne mali, som nemal veľa šancí ani si pozrieť ten jeho zápas, čiže momentálne vnímam, samozrejme sledujem štatisticky, držím palce tak jak týmu, tak Tajovi. A neviem, ťažko povedať, prišiel do týmu, kde je pravdepodobne rotácia možno 10-11 hráčov a nie je úplne v pozícii, na aké bol zvyknutý v posledných sezónach. Čiže či je to vlastne posun na nejaký vyšší level v rámci celej ligy, tak je to posun aj v jeho možno nejakej roli pre ten tím. Hovorím, nebol na to zvyknutý, je teraz aj na ňom samozrejme, aby ukázal a dokázal či sebe, alebo vlastne nejakému okoliu v nemeckej lige, že sa tomu dokáže prispôsobiť a ja výrazne verím v to, že to zvládne. Taj odišiel, prišli choroby, zranenia, ale my sme to ustáli, rovnako ako aj minulý rok, tiež sme tam mali trošku krízu po tom pohári, že sme mali veľa chorých, zranených hráčov a dokázali sme tam v úzkej rotácii povyhrávať ťažké zápasy doma aj vonku. Tento rok veľmi, veľmi podobné obdobie je našťastie už za nami. A vy ste trošku asi kúzelníci aj s Lacom v tomto, že ako ste dokázali v taktom nahustenom programe a tí chalani to mali dosť aj po tej Európe a predsa sme to náročné obdobie a to udržanie toho prvého miesta pre finále Československého pohára dokázali ustať. Kúzelníci sú tí chalani, ktorí vystúpili možno z nejakej zóny predošlého fungovania do toho, že každý musel zobrať o väčší kus zodpovednosti na seba viac a zvládli každý jeden. Ja musím povedať, že za tak krátke obdobie sa hneď dokázať tak rýchlo adaptovať a hneď to ukázať na ihrisku, veľký klobúk dole a veľmi som rád za tú reakciu celého tímu. Zároveň, ako sme sa už na začiatku bavili, prídu ešte také tie dôležité časti sezóny a tam je potrebné to potvrdiť. A samozrejme aj do tých dôležitých častí treba mať možno tú výhodnú pozíciu, či je to nasadenie do Československého pohára alebo pozícia v tabuľke a tak ďalej. Čiže ja nechcem povedať, že v nejakom zápase ide o menej alebo o viac. Snažíme sa ku každému zápasu ísť zodpovedne a to, že sa výsledkovo vydarili aj v naozaj úzkej rotácii a nejakom nastavení, kde sme mali viaceré absencie, tak je to výrazná črta toho, že naozaj, že tí hráči sú takí kúzelníci, že to dokázali v tomto krátkom čase takto spraviť. Myslím si, že je veľmi náročné a ja som sa vždy na to pozeral tak, že ja som bol rád tej pozície radšej toho outsidera a išiel do toho zápasu nie ako favorit, ale my sme bohužiaľ odsúdení už 3. sezónu na to, že v podstate pomaly do každého zápasu ideme v roli favorita a je to určite veľmi dlhodobo aj psychicky náročné udržať sa v tejto pozícii a na jednej strane je to vždy výzva, keď ideš na tie palubovky superov a vidíš tam tie haly a tých ľudí, ktorí ťa chcú zdolať, lebo chcú zdolať majstra, trojnásobného majstra, ale možno to navonok vyzerá jednoducho, ale asi na tú psychiku a aj teba ako trénera, aj tých hráčov to musí byť náročné, lebo fakt každá prehra sa bolí a takto dvojnásobne a každý je na teba extra vymotivovaný, takže asi je to náročné.
Mentálne veľmi, psychicky veľmi. Ja si hlavne pamätám, že boli zápasy, alebo obdobia, ktoré hlavne, myslím, to bolo minulú sezónu, alebo pred tými 2 rokmi, kedy sme pokračovali až vo februári a končili vlastne FIBA Europe Cup vo februárovom termíne a naozaj vtedy toho cestovania a zápasov bolo extrémne veľa. Prišli dohrávky a hlavne prechádzali sme si niečím, čo sme nemali prežité a zažité, čiže prišlo aj nejaké zaváhania v lige a tak ďalej a to, ako sa vtedy riešili tie veci a aký sa vytváral tlak a ako to bolo nemožné, že družstvo, ktoré vyhralo, ja neviem, z Budivelny Kyjov o 3 dní nebolo schopné poraziť nejakého supera v lige. Ako ja veľmi rád, alebo som rád, keď sa to možno ukáže alebo porovná aj v inom športe, kde tie týmy, ktoré to majú možno viac ako tie týmy konkurenčné v rámci ligy alebo aj na tej najvyššej úrovni svetového športu sa ukáže, že proste nie je možné byť v 100 zápasoch v rámci sezóny v 110% nastavení, nasadení a výsledkovom fungovaní. Proste sú raritné týmy, ktoré dokážu niektoré sezóny zvládnuť bez nejaké prehry alebo niečo podobné, ale pri vyrovnanejšej konkurencii je to, nechcem povedať nemožné, ale je to niečo, čo je veľmi ťažké splniť a vtedy to bolo náročné, že naozaj, že mal som pocit, že sa až príliš rieši každé zaváhanie alebo každý nejaký výkon, ktorý nesplňal parametre FIBA týmu v rámci Slovenskej ligy alebo niečo podobné, ale opäť to je niečo, čo mi môžeme to ovplyvniť, môžeme to vyhrať a ovplyvniť, že sa to nebude riešiť, ale už keď sa to stane a niekto to rieši, je dôležité zostať súdržný spolu a snažiť sa samozrejme, aby to obdobie netrvalo dlho a aby sme dokázali ten nasledujúci zápas zvládnuť a sami seba upokojiť a presvedčiť o tom, že to v nás je a že môžeme ako tým fungovať ďalej. V klube máme takú dlhodobú víziu alebo dlhodobý scén alebo cieľ, o ktorom nahlas nehovoríme, a chceli by sme si zahrať Ligu majstrov. A na jednej strane, keď to pozeráme v telke, zdá sa nám to príliš vzdialené. Na druhej strane dokázali sme v tejto sezóne zdolať Zoma Zaragozu, a vyhrať Bursaspor, čo sú týmy, ktoré by mohli hrať Ligu majstrov. A máme tu nedaleko Opavu, s ktorou sme vyhrali a dokážeme s ňou hrať rovnocenné zápasy rok čo rok a hrala v tej Lige majstrov, lebo tam mala ľahšiu cestu, ktorú jej, môžem povedať, že vybudoval Nymburk. A čo si myslíš ty? Je v silách klubu a respektíve čo nám ešte chýba k tomu, aby sme si tú Ligu majstrov mohli raz zahrať? V silách, ja myslím, že práve ten Nymburk spomenutý je nejaká taká tá cesta, alebo je vidieť, že tým, ktorý je vlastne v nejakej geografickej blízkosti nás, či už je to maďarský majster alebo český majster, dokážu pravidelne hrať a aj sa presadiť. Tá sezóna tohto ročná Nymburgu je úžasná. Tú cestu, ktorú momentálne idú, sledujeme vlastne určite všetci, ale na druhej strane chcem iba povedať, že neviem, či úplne by sme chceli byť v Lige majstrov a ja verím, že pre Opavu super skúsenosť, ale tiež ako myslím si, že už keď niekde sme, tak chceme bojovať a hrať s týmami, ktoré môžeme ako reálne aj hrať a poraziť, aby to nebolo, aby sme ako keby si nejak síce splnili sen, ale išli do nejakého až nemožného, do nejakej konfrontácie, ktorá je potom už viditeľne za nejakou hranicou. Čiže asi aj všetko má nejaký ten priebeh a možno všetky tie kroky, či to bol Alpe Adria Cup, alebo teraz tie FIBA stupienky, ktoré sa postupne dvíhajú, tak myslím si, že to je taký ako keby možno prirodzenejší vývoj pre celý klub, aby možno raz, či už to bude v kratšom, možno pred pár rokmi by sme tiež nehovorili, že 3 roky po sebe je možné hrať FIBA Cup a máme to za sebou, čiže možno blízkej, možno trošku mierne vzdialenejšej budúcnosti sa to stane realitou, ale ten vývoj možno bude práve prospešný preto, aby celý klub a všetci sme pripravení na to, že sa tak stane.
Na záver dnešného podcastu ešte tu máme taký rýchly kvíz, tak poďme na to. Keď si dáš pizzu, čo si dáš na ňu? Už niečo štíplavé. Naučil som sa sem. NBA alebo Euroliga? Euroliga. Pozdravujem Chabika. Ligový súper, proti ktorému nastupuješ najviac motivovaný? A myslím, že asi Inter Bratislava, že je to taká konkurencia značiek dlhodoba, ale musím povedať, že v každom, nehovorím, že v každom, ale sú týmy, kde možno nejaké proste iný druh motivácie, kde naozaj veľmi vnútorne chcem vyhrať ten zápas a musím ale povedať, že také zápasy ma bavia najviac. To prináša tie emócie, to prináša to, prečo sa ten šport robí a tu tá nejaká vyhecovanosť, možno až nejaká prehecovanosť a emócie tomu dajú ten taký, tú vibráciu toho zápasu alebo série, keď sa jedná o play-off, že vtedy sa to vyšperkuje do nejakých vecí, ktoré možno okrem toho výsledkového nejakého pocitu dajú aj taký emočne pocit víťazstva alebo nejakého proste boju. Keď sa pozrieš na seba v zrkadle teraz a pred 5 rokmi, vidíš veľký rozdiel? Obrovský. Keď som videl nejaký záber z nejakého prvého rozhovoru, tak som si myslel, že ešte som mohol byť nejaký hrajúci tréner alebo niečo, ale momentálne je jasné, že nejaké emócie, stresy alebo mentálne nastavenie sa podpísalo pod farbu vlasov a celkového výzoru, takže myslím si, že asi je tam dosť rozdiel. Dobre, a teraz keď nemyslíme na výzážovú časť, ale keď myslíme napríklad na rolu kouča v tom zápase a tie emócie, ktoré si prežíval vtedy, respektíve dával ich navonok, lebo ty si emočný typ trénera a to, ako to odkaučuješ teraz. No ale musím povedať, že ja si myslím, že prišiel som ešte ako možno veľmi emočný a skôr z toho, že ešte to bolo také, že som proste si to len proste užíval a z každého koša sa tešil a neviem čo. Potom to ale možno práve vplyvom tých nejakých negatívnych vecí, ktoré sme možno spomenuli na začiatku, tak som bol taký trošku utiahnutý a nevedel som si to tak užívať, ale chýbalo mi to. A teraz ja si myslím, že ja mám radšej, keď je ten zápas vypätý a keď tam sú tie emócie. Ako nehovorím, že to musí skončiť lietaním technických chýb alebo niečo podobné, ale keď tam príde do nejakých konfrontácií, ja si myslím, že to k športu patrí. Ono to všetko prináša tie emócie, o ktorých šport je a myslím si, že keď to žije na ihrisku v rámci lavičky a v rámci celej haly, tak vtedy je to niečo, čo je špeciálne pre nás všetkých, pre divákov a prichádzajú s tým zápasy, na ktoré potom práve spomíname. Že to sú tie, ktoré nám zostanú v tej pamäti práve kvôli tým emóciám, nejakým vyhecovaniam, prehecovaniam a situáciám, ktoré sú športové, ale naozaj emočné. Tvoj vzťah s Aramisom Nagličom? Dobrý, super. Veľmi si vážim a myslím si, že veľmi vhodný typ trénera pre reprezentáciu a myslím, že aj tí chalani, ktorí teraz radi naozaj chodia do tej repre, tak sa to potvrdzuje. Ktorý šport si aktívne zahráš najradšej okrem basketu? Určite tenis. Najobľúbenejší šport mimo basketbalu. Pozdravujem Paliho a Dražka. Obľúbený futbalový tím? No. Mal by som povedať buď Slovan Levice alebo Kozárovce, ale Slovan Bratislava. Rozdiel medzi Českou a Slovenskou ligou basketbal je najväčší podľa teba v čom? V šírke konkurencie tímov, ktoré sú na veľmi podobnej, ale vyššej úrovni, ako keby. Neviem, jak to presne úplne opísať nejakými krátkými odpovediami.
myslím si, že je tam aj Slovenská liga je veľmi vyrovnaná, ale myslím si, že je viac tímov na Českej lige, ktoré sú potom na vyššom leveli a dokážu byť a vytvárať tú väčšiu konkurenciu v tej hornej časti tabulky medzi sebou. Miško, ďakujem veľmi pekne za návštevu a účasť a vám, vážení poslucháči, prajeme príjemné sviatky a tešíme sa na ďalšie vydanie nášho podcastu 1 na 1. Ďakujem za pozvanie a prajem krásne Vianoce všetkým.